je Living Van. Living Van je práve kvôli tomu, že v zadnej časti dodávky sa nachádza jedna obrovská obývačka. Čiže vlastne je tu možnosť sedenia pre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 chudých ľudí, ktorí v podstate môžu tu nás sedieť, piť pivo, hrať karty a podobne. Je to samozrejme na úkor odkladacích priestorov. Jediný odkladací priestor je v podstate táto nejaká taká skrinka, ktorá ide odzadu dopredu. Vieš tam dať možno nejaké paličky na turistiku. V tejto časti sa nachádza vecko. Vecko je úplne veľké, dostatočne veľké. A na druhej strane sa bude nachádzať kúpeľňa. Tá kúpeľňa je riešená veľmi netradične. Čiže v jednej časti je skriňa, hej, kde môžeš zavesiť veci. A keď otvoríš tieto dvere, tak otvoríš v podstate celú skriňu. Hej. Čiže keď sa ideš sprchovať, tak ti táto skriňa nezavadzia a ty sa vieš v podstate normálne pohodlne osprchovať. Ja si myslím, že je to úplne geniálne riešenie práve na šetrenie miesta a presne o tom, kam prvani sú, urobiť riešenie, ktoré bude využívať každý jeden centimetr toho malého priestoru. Hej. Čiže opäť, je to kam prvaník 640 pre 4 ľudí, ktorý má obrovskú obývačku vzadu, obrovské sedenie vpredu, či vieš oddeliť, mať dve party, jednu party vpredu, jedna party vzadu. Tá party vpredu môže využívať aj túto kuchyňu. Nachádza sa tu aj vlastne takýto malý stolík. Kuchyňa nie je nijak veľká, hej. Je to strašne malý priestor na varenie, avšak myslím si, že môže to celkom OK poslúžiť podľa toho, keď umieš hriať, dáš si to tu a podobne. Čiže vlastne je to také modulárne, je to pekne vyriešené. No a vlastne, čo sa týka spania, tak jedna časť na spanie sa nachádza v zadnej časti, kde vlastne máš tú obývačku. Tu nám môžu spať, dajme tomu, dvaja ľudia. A druhá časť je v podstate táto posteľ, ktorá sa sklápa z hora. Niekde sa to celé zložilo, vlastne je potrebné tu otočiť to predné sradlo, ale v podstate pohodlne sa tu naozaj pohodlne vyspia 4 dospelí ľudia. Čiže vlastne tie ďalšie sračky nie sú len také nejaké pre deti, ktoré sú maličké, ale je to naozaj aj pre 4 dospelých ľudí. Hej. No, čiže v podstate jedinou nevýhodou je, že odpadať priestor na nejaké športové potreby. Áno, a malá kuchyňa. Malá kuchyňa. Hej, čiže ak potrebuješ veľa priestoru na sedenie, na obývačku, hráš veľa karty a monopoly a piješ veľa piva, tak v podstate táto dodávka je super. Ak veľa športuješ, tak táto dodávka asi nebude veľmi pre teba. Hej. Ukážem ešte v zadnej časti, ako vyzerá vlastne ten odkladací priestor. Priestoru, tak naozaj odkladací priestor je len tento malý šuflík, kde si dáš a je len nejaké lyže, rebrík alebo neviem, čo sa tu vojde. Je tu veľmi, veľmi úzke. Tadu máš ešte sprchu. Tu na bude asi nejaký priestor na nejakú malú bombu na varenie. Hej, čiže predpokladám, že to má naftové kúrenie. V tejto časti sa nachádza ešte jedna skrinka, hej, kde si môžeš uložiť, je tu nejaký stolík alebo niečo také. Hej, ale naozaj, akože, čo sa týka toho miesta na nejaké športové veci, lyžiarky a podobne, je to veľmi limitované. Nebudeš mať to veľmi kde dať, jedine sa to bude môcť tam niekde na tejto časti. Hej. You really should be a member. We got a good thing going on. Stand over there and take a number. We're gonna see if you belong.